Sú vás tisíce ľudí, ktorí sú chorí a zúfalí. Chytáte sa slámky a pritom je tu možnosť reálna, skutočne jednoduchá a bezpečná šanca zotaviť vaše telo úplne, dostať vás späť do prírodzenej imunity a životnej energie. 1 až 3-mesačná kúra podľa vašich individuálnych potrieb v ťažších a chronických stavoch je potreba pravidelnosti. Ak ste už skeptickí voči liekom a lekárom, som pripravená vám vysvetliť, poradiť a viesť vás v začiatkoch vašej novej terapie. Treba mať na pamäti, že táto jednoduchá forma je finančne plne na vašej osobnej réžii. Nie je lacná, má svoju hodnotu. Je však účinná, bezpečná, účinkuje okamžite, jednoznačne je bez rizika pre kohokoľvek vrátane detí či tehotných žien. Sledujte APL Go Rapid DNA Drops, biologickú terapiu z DNA rastlín alebo inak zdravé cukríky z buniek rastlín. Som pripravená vám poradiť.